Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá. Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim. Dve sestry čakajú dvojčatá od toho istého muža a porodia v ten istý deň. Chrissy a Annie sú dve sestry, ktoré žijú v Spojených štátoch a mali tú česť podeliť sa o skúsenosť byť matkou tým najneobvyklejším spôsobom. Annie je šťastne vydatá za Joeyho Johnstona, ale bohužiaľ sa im nepodarilo splodiť dieťa bez ohľadu na to, ako veľmi sa snažili. Počas 5 rokov bez úspechu podstúpili všetky druhy liečby, operácie a inseminácie in vitro. Práve vtedy sa Chrissy, ktorá bola príkladom lásky, ktorú sestra cíti, ponúkla ako náhradná matka alebo náhradník veľmi žiadaného dieťaťa, keď sa pár rozhodol dať si pauzu od všetkých postupov a stať sa rodičmi a rozhodol sa, že je čas kontroverzný návrh prijať. Chrissy je najstaršia sestra a matka dvoch krásnych detí, ktoré len chceli vidieť svoju rodinu šťastnú, bez ohľadu na to, čo to znamenalo nosiť v sebe svojich synovcov. Obe sestry išli na kliniku plodnosti, kde boli každé umiestnené dve embryá, aj keď z celého srdca chceli počať dieťa, šanca, že sa tak stane, bola malá. Napriek všetkým možným opakom však sestry dostali v priebehu niekoľkých dní šťastnú správu, obe boli tehotné, ale to nebolo jediné prekvapenie, skôr každý čakal dve roztomilé deti, mali by dvojičky. V deň 34. narodení Annie si spolu s Chrissy urobila fotografiu, ktorá jej v 36. týždni tehotenstva ukazovala brúško a vďaka ktorým dali svetu svoj neobvyklý príbeh. Som nadšený, že budem mať 34 rokov, ale ešte viac ma vzrušuje, že sme dnes dosiahli 36 týždňov. Tu je naša fotka z detských brúšiek 10 desatín, napísala Annie. Keď konečne prišiel dlho očakávaný deň narodenia, obe sestry smerovali do nemocnice s otcom detí a zažili spolu najkrajší zážitok z lásky. Moja sestra najskôr porodila, aby som tam mohla byť, keď sa im narodili dve krásne deti o 2 hodiny neskôr o 9:30 som mala dievčatá, povedala šťastná mama. Rodičia nemohli byť šťastnejší z príchodu svojich milovaných detí a Annie bola svojej sestre hlboko vďačná za to, že jej pomohla dosiahnuť jej najväčší sen. Láska týchto sestier umožnila narodenie rozkošného Charlesa, Thomasa, Grace a Hedleyovej, čo demonstrovalo, že náhradné materstvo môže byť najlepšou alternatívou pre páry, ktoré nemohli byť rodičmi. S láskou a podporou rodiny nie je nič nemožné, zdieľajte solidárne gesto týchto sestier. Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá. Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim.